Už viac ako 10 rokov. 10 rokov sme s vami na našej krásnej spoločnej ceste. Už 10 rokov búšime do všetkých, aby sa prinavrátili hodnoty človeka. Aby znova rodiny našli to krásne spojenie muža a ženy, rodiny, detí. Aby Slováci, Češi pochopili, čo je to najvzácnejšie. Ale nie len na Slovensku, aj v Čechách pomáhame už 10 rokov ľuďom, deťom, ktoré trpia v Donecku, v Luhansku. Deťom, ktoré nezažili detstvo a len vojnu. 10 rokov poukazujeme na to, čo sa tam deje. A zrazu sa nachádzajú určité telesá, ktoré chodia a robia si len kampane. Ľudia, ktorí sa tvária na to, že bijú za Slovensko, ľudia, ktorí sa tvária, že chcú niečo zmeniť. Bohužiaľ, všetci sme sa popálili a naučili, že kým národ nepochopí a nezvolí si niekoho zo svojho okolia, inakšie to ani nebude. Popálili sme sa aj teraz všetci, že verili sme, že niekto sa postaví za klasické hodnoty a postaví sa za Slovákov. Bohužiaľ, ničí sa ďalej kultúra, ničia sa ďalej tradície a prekrúca sa história. Bohužiaľ, aj na Ukrajine sme svedkami toho, že niekto velebí to, čo by nemal. To, čo bohužiaľ naši predkovia počas druhej svetovej vojny chceli zničiť. A niekto to teraz velebí. Skúsme spoločne popremýšľať nad tým, kto vôbec stojí na našej strane a kto vám ukazuje to, aké to bolo a aké to je. Sme veľmi radi, že vás máme a že rastieme každým dňom. Ale skúste aj viac otvoriť oči, ktorí ešte nevidíte to, čo tu niekto robí a vystrája. Že vážne chce zničiť našu krajinu a našu zem a zahubiť úplne všetko, aby ani rodina nebola tým, čo má byť. A že rodina sa skladá a skladala stále z muža a ženy, z matky a otca. Takže len vás prosíme, otvárajte ďalej ľuďom oči, aby videli, kto stojí na strane pravdy a kto stojí na strane toho, čo nám naši predkovia vybojovali a čo je pre nás najcennejšie. Pekný deň.